byť tehotná a obliekať sa štýlovo vôbec není sranda. Prvýkrát som si objednala tehotenské nejaké veci, nejaké šaty, keďže som išla na dovolenku. Poďme sa na to pozrieť, ako to dopadlo. Priznávam, že som porušila svoje zásady a zo zúfalosti toho, že si nebudem mať čo obliecť, som si objednala šaty na úzke ramienka a voľné. Dopadlo to horšie než hrozne. Asi najhorší kúsok, aký som kedy mala na sebe. Vyzerám jak Margita, ktorá ide do Teska pre rožky. Si Margitu, ktorá má tak po 60-ke. A odvahu aj za mňa. Tu si musím dať ruku, pretože by ak ma neblokli. To Včkový výstrih, to vyzerá fajn. Zadu vyzerajú celkom k svetu. Vyzerám z nich strašne veľká a podľa mňa taká veľká ani nejsom. Takže boli by rozkošné, ale úplne nie môj štýl. No. Ešte, že už je zima a toto je iba na dovolenku. Trochu si viete, ak prípadám upratovačka s filmov pre dospelých, ktorá je ale tehotná. Toto nesom ja. Lepšie. Len ja neviem, kam ja takto pôjdem. Ale nie je to také zlé, ako to Nie je to také zlé. Asi ako queen. Toto je pre mňa cesta. Že proste úzke šaty. Tu sa vysáva, život v plnom prúde. Vyzerám jak taká húrka. To už keď máš proste takéto brucho, tak ináč to nebude, no. Ale je to lepšie. Ja proste som viac na úzke šaty, samozrejme vysoké topánky. Prosím vás, tieto si objednala moja mama. Sú to najlepšie úzke šaty, aké prišli. Mami, si frárka. Je v tom vidieť brúško, čiže ma pustia si sadnúť v MHD. Srandujem. Ja postojím. Priority seat. Ale ja sa tak nikdy nesadnem. No, týchto som také, že ama mami. Mama si tá. Ama mami. To je dobré. Nájde 3 rozdiely. Ja obdivujem vás všetky baby, ktoré mi svedčia takéto šaty. Ja si v tom prídem hrozná. Dosť zlé. No to vyzerá ako podbradník. Prosím vás, čo je toto? A mne potom niekto povie, prečo nosím šaty. Vyzeralo úplne ináč. Tu sa to není zle. Včko, no hro. Ja vyzerám v tom, ako keby toto čo? Aha, to musí ísť nižšie. Aha. No je to hrozné. Strašné. Strašné!